Už si sa vykakal? No, Tak rýchlo? no. Takže no, poďme na to. Tak. No, sa blíže nám Vianoce, no, tu bude vianočné pomaly, no. Bude strachu aj petardy, ešte som nikdy v živote netočil petardy, snažím sa, no. No, nemal som 3 dní čas, sorry, no. Ja viem. Nevychádzalo tak veľa videí, no. Čo si donesol? Ja nedostanem. Neprosím. Dá si robiť srandu? Neprosím, musím to rýchlo dať. Ale ľúbim. Jaká to je? Aká to je? Čujem sa. Tak. Je to rýchlo má hotové. To je grenadone, no. Bye bye, GG, bye bye.